začne sa pripravovať na svoju prácu. Takisto ako bežné policajné hliadky a policajti vo výkone služby, aj pyrotechnik používa na svoju ochranu. Pyrotechnik si pripraví scénu a oblečí sa do toho balistického. Pretože dostať sa do toho obleku je dosť obťažné. Pyrotechnik vám pristupuje k predmetu. Najprv z bezpečnej vzdialenosti preskúma zo všetkých strán, či k nemu nie je pripojená nejaká elektronika, káble, či nie je prepojený s nejakými municiami. Aby si sám pripraví. V neobvyklom mieste, netreba ho otvárať, dotýka sa ho, treba privolať políciu na bezplatnom telefónnom čísle 158, lebo teda ešte dobe nevieme, čo sa tam môže nachádzať, aby nedošlo k nejakému zraneniu, neodbornou manipuláciou s tým predmetom, najmä deti. Takže keď niečo také nájdete, treba vyrozumieť najbližšieho nejakého dospelého človeka, ktorý by mal privolať políciu. Ak taký človek tam nie je, tak najlepšie, keď sa toho vzdialite a oznámite to na políciu. Rozbušku, ktorá sa iniciuje podľa pomocou elektrickej energie, a to batérie. Teraz ju pripojí na ten kábel, proste umožní nahliadnutie do predmetu. Predmet otvoril, teraz sa priblíži k neznámeho predmetu, pomaly otvorí veko a bude sa snažiť zistiť, čo sa v krabici nachádza. Či sa jedná naozaj o výbuštinu, alebo je to len nejaká atrapa. Odpojil rozbušku. Zapojí opačnú stranu. Takisto bude nasledovať malý výbuch, ktorý odomkne aj druhú stranu. Iniciálnou rozbuškou, vzhľadom tomu, že sa nachádzala výbuština, túto odpálil na mieste. Rozhodol sa tak preto, že nebolo možné výbuštinu prenášať a táto by mohla explodovať buď v motorovom vozidle alebo pri prenose do motorového vozidla. Tieto predmety, pani riaditeľka, nech sa vám páči. Takže aj druhý darček prevezme pani riaditeľka z materskej školy. Na zdravíčko, dovidenia. A prajeme príjemné využite týchto bezpečnostných predmetov. Poprosil by som, aby ste sa kúsok stiahli, aby mohol pyrotechnik hodiť so svojím vozidlom. Ďalšie časti kolega ukáže. Vidíte to? Zastaviť stáť. Zastaviť Ste mali možnosť vidieť takú krátku ukážku v pôdze za pochodu vedľa nohy. Teraz budú styky na mieste. Pravo, pop, nohy. Ľavo, nohy. Ľavo, pop, nohy. Ale vy ste sa
tam dopredu postavili pred malé deti, tak poďte troška ďalej dozadu. Tak pretrvá to sa postaviť. Želom sa. Nohe. Chlapci, čupni, kde si dole. To boli tzv. Cviky na mieste, ľavo bok, pravo bok, želom sa, taký ľavý stáť na mieste. Počuj si ma. Ďalšie časti vám Mali sme tu nohu. Adelka, sadnite si dole. Aj Kika, dole sadnite. Adelka, dole sadnite. Ako odhodiť. Sa vyslať. Keď poďte ďalej od tej pásky, lebo sa rozpomeň. Odobrať. Nohe. A teraz vám ukážeme najvyšší stupeň vycvičenosti psa, tzv. Trojka skúška. Dneska ste to už mali možnosť vidieť. Kinologického klubu Hnúšťa. Služobný obsah pripraviť a posunky. To znamená, že sa k služobnému psovi neprihovorí a nemu bude ukazovať rukou, čo má robiť. Sa ponechať na mieste, psovo 20 krokov pred psa. Ťahnuť. Postaviť. Posadiť. Psovi ľahnúť. Štekať. Psovi. To boli krátke ukážky, teraz 1 minútku strpenia, ja sa ustrojím a urobíme obranné práce. Ktorí sa rozhodli prepadnúť lekáre, nachádzajúce sa v poliklinike. Vozidlo prichádza. Jeden z páchateľov z vozidla vystúpi a so zbraňou pôjde vykonať prepadnutie, avšak druhý páchateľ ostane pripravený vo vozidle, aby obaja spoločne mohli po prepade rýchlo z miesta činu uísť. Takže hliadka obvodného oddelenia zistila, že sa tam nachádza vozidlo. Začala ho kontrolovať. Medzi tým páchateľ strieľal na hliadku a druhý páchateľ z auta vyšiel tiež do budovy polikliniky. Prichádza špeciálna zásahová skupina, ktorá vykoná služobný zákrok proti páchateľom, ktorí sa ešte stále nachádzajú aj spolu s rukojemníkom v budove polikliniky. Zásah 3 na pozícii pre zásah 1. Zásah 2 na
pre zásah 1. Pomoc imitačných prostriedkov. Podporte príjem. Zásah, ktorý rozumel, na môj pokyn vykonáme obsluhu policajtov do bezpečia. Dovolte mi bezpečný odchod. Môj komplet pôjde predo mňou ku autu. Mám rukojemníka, lebo ho zastrelím. Nestrieľajte rukojemníka, neubližujte nikomu. Splníme vaše požiadavky. Dohodu na postupe zásahu proti páchateľom. Vstúpi, lebo by on zastrelil. Stojte do miesta. Do miesta. Aj ja chcem byť rukojemník. Takže videli sme úspešný zákrok zásahových jednotiek voči dvom páchateľom, rukojemník alebo rukojemníčka v tomto prípade bola šťastná polície bez svojho koristi. Zásah 2 a zásah 3. Zásah 3. Ostaňte na svojej pozícii. Chránte priestor prvného perimetra budovy. Zásah 2 a zásah 1 vykoná prehliadky budovy. Deti poteskaní prejsť, nie sa strieľať! Rýchlo preč! Deti, prečo z tejto priestoru? Vykonávajú prehliadku motorového vozidla, ktorým policajtia prišli na miesto. Máme policajtom, aj našim páchateľom. Akože páchateľom. Takže videli ste zákrok proti ozbrojeným páchateľom s rukojemníkom.